Ďalej vám chcem predstaviť škorpióna samicu Mesobutus cyprius. Tiež toxicky významný druh, ktorý je samozrejme od predošlých druhov podstatne väčší. Je to škorpión žijúci na púšti, preto má podklad alebo substrát piesok a ako úkryt mu slúži táto škrupina z orecha kokosového. Ináč tiež väčšinu dňa, ale aj noci veľakrát je schovaná, zalezená pod tou škrupinou. To, že som ju teraz ľudovo povedané načapal vonku, mimo toho orecha, je veľká náhoda. Sú to v podstate nie moc pestro vyfarbení škorpióni. Sú bledej farby, presne ako piesok. Takže v prírode ťažko by sme ich rozoznali v prvom momente od piesku. Som presvedčený, že toto sfarbenie im slúži ako mimikry a hlavne ako úkryt pred predátormi alebo obrana pred predátormi. Je to taká jeho určitá výhoda. Takže ďakujem vám za pozornosť. U ďalšieho videa sa na budúce stretneme a povieme si niečo o ďalšom a poslednom druhu škorpiónov, ktorý chovám. Samozrejme, že natočím aj videá o mojich hadoch. Ďakujem a dovidenia.